Rýchlostná cesta R2 Kriváň-Mýtna. Mnohí ju označujú za najkrajšiu cestu na Slovensku. Cesta v korunách stromov, na ktorú dnes zasvietilo slnko. Estakády, mosty, aj čerstvý asfalt v tomto svetle pôsobil úplne inak.
A to je z videa o rýchlostnej ceste v korunách stromov Zaliatej Slnkom všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať na video like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.